Čo bude s kultúrou v meste počas rekonštrukcie Šalianskeho kultúrneho domu a komu budú pôvodné priestory najviac chýbať? Mesto hľadá v súvislosti s kultúrou alternatívne riešenia. Už je viac ako isté, že tohtoročné vianočné trhy sa v meste Šaľa konať nebudú. Momentálne zostáva otázne, či sa na nový rok na Šalianskej oblohe ukáže okrem hviezd aj ohňostroj. Či bude Silvestre, nebude, to ešte neviem, či to opatrenia teda dovolia, aby sme aspoň ohňostroj mohli mať. Škoda teda, že ples nebude budúci rok, lebo tie opatrenia nám to asi nedovolia. Už by sme prakticky aj museli predávať vstupenky na ples. Kultúrni pracovníci hľadajú alternatívne riešenia, ako kultúru v meste v rámci možností udržiavať. Obyvatelia Šale sa môžu prostredníctvom internetu zapájať do súťaže Spoznaj svoje mesto. Ide vlastne o takú online súťaž, kde sa spoznávajú historické pamiatky a historické osobnosti mesta. Na ľuďoch je, aby si ten objekt alebo osobnosť nejak predstavili a nakreslili, natočili. Posádka Mestského kultúrneho strediska, ktorá bude po dobu približne jedného roka dočasne obývať priestory bývalej mestskej teplárne, zvažuje, ako ľuďom priblížiť napríklad aj filmy. Že sme skúsili alebo spustili opäť projekt Kino z Gavča na tie dlhé zimné mesiace, keď teda nám ponúkli nejaké také filmy, ktoré sa teda dá, ľudia teda bude záujem zo strany ľudí. Šaľania si tak budú môcť urobiť vlastnú kinosálu vo svojich obývačkách aj v priebehu decembra. Ostatné kultúrne podujatia by sa mali presunúť do Domu kultúry vo Veči v prípade, že to situácia dovolí. Premietačka sa v ňom ale nenachádza. Voľa kedy bola premietačka v kine, ale to sa zrušilo. Tam hore sa vytvoril teda priestor, aby sa rozšírila kapacita Domu kultúry. Premietať sa tam určite nebude dať. Takže môžeme využiť len tie alternatívne spôsoby, internet a vôbec to, čo teda nám poskytuje IT technika. Krásne časy v kultúrnom dome zažila aj pani, ktorej tvár zrejme pozná väčšina Šaľanov a mohla ju vídať napríklad v pokladni kina. Úprimne povedané, dosť mi bude aj ľúto za týmto miestom, pretože naozaj tých 22 rokov máte to, ako sa hovorí tu. Ale teším sa samozrejme na nové priestory. Teším sa na ľudí, teším sa na divákov, teším sa na predstavenia, ktoré budú. A prežijeme tu naozaj fakt príjemné a krásne chvíle. Michaela Matúšková, Televízia Krea.